Národný park Canaima. Najvyšší vodopád na svete Salto Ángel. Stolové hory. Výnimočný prírodný úkaz, ktorý sa inde vo svete nenachádza. Orinoco. Civilizáciou skoro zabudnuté indiánske dedinky. Vôňa Karibiku a nádherných piesočnatých pláží. Miestni kovboji a dobytok na farmách utopených v širokých rovinách Lianos. Množstvo živočíšnych druhov, vtákov, hadov, krokodílov, rýb. To všetko môžeme obdivovať na severe Južnej Ameriky, v pestrej krajine, akou je Venezuela. Po prílete do Caracasu sme sa dostali nočným autobusom do mestečka Ciudad Bolívar, odkiaľ sme jednomotorovým lietadlom pokračovali do Canaimy, ktorá tvorí vstupnú bránu do Národného parku Canaima. Cestou pozorujeme zvlnené rieky plné vody a naša predstava o období sucha začína byť zmiešaná. Všade, kde sa pozrieme, samá voda. A kde si v diaľke týčiace sa stolové hory napovedajú, že jeden z našich cieľov je na blízku. Na Canaime je úžasné všetko. Jej burácajúce vodopády, v pozadí ktorých vyčnieva hranatý tmavý tieň stolových hôr, ako aj karamelovo sfarbená lagúna rieky Carao, v ktorej sa s radosťou po náročnej ceste z Európy kúpeme a relaxujeme. Pričom ani netušíme, že za naším chrbtom chystajú pôvodní obyvatelia Pemoni veľké pranie. Nachádzame sa v Národnom parku, avšak pre nich to nie je žiadna prekážka. Veď sú doma. Pohľad na vodopády bol tak fascinujúci, že sme zatúžili vydať sa k nim aj my. Rieka Carao sa rozvetvuje do 3 ramien tvoriacich deltu, ktorá sa v niekoľkých vodopádoch vlieva do veľkej lagúny, na brehoch ktorej sa zelenajú palmové háje. Majestátnosť, mnohotvárnosť a hluk padajúcej vody z 30-metrovej výšky veľa napovedá, čo nás asi tak čaká na nasledujúci deň, kedy sa vyberieme navštíviť najvyšší vodopád sveta, Salto Ángel. Po osviežení a masáži prírodnou sprchou sme sa vyšplhali nad vodopád, sadli sme si na kamene a začali vstrebávať prvé dojmy z Latinskej Ameriky. Plavba po rieke Carao v motorovom kanoe až po Salto Ángel zaberie skoro celý deň. 50 kilometrov dlhú cestu lemuje množstvo prírodných scenérií, takže máme čo obdivovať. Krásne pohľady na hory, Tepuy, sa striedajú s nervóznymi chvíľami prežitými pri prekonávaní perejí. Do kľudných vôd nad perejami sme vplávali ako víťazi, veď pohon 4x4 nenecháva nič na náhodu a poradí si so všetkými prekážkami. Postupné zužovanie rieky Čurun, po ktorej ďalej pokračujeme, nasvedčuje, že sa blížime k tomu najznámejšiemu a najvyššiemu vodopádu. Je vysoký bezmála 1 kilometr, vyteká zo Stolovej hory Ayuán Tepuy a svoje tajomstvá si držal až do roku 1935, kedy ho objavil Američan Jimmy Ángel. Musel to byť neopísateľný zážitok, tak ako aj pre nás, keď sa nám v plnej kráse vynoril. K večeru sa počasie rýchlo mení. Prší a my z pohodlia hamaky sledujeme, ako sa neuveriteľne krásny vodopád postupne stráca v oblakoch. Po dlhej ceste hľadovaní konečne plné bruchá, chrumkavé kurčatá, juka, indiánsky chlieb a pečené banány. Ráno sme prebrodili rieku, prešli bažiny a dostali sa na chodník prechádzajúci podhorskou tropickou vegetáciou. Takáto prechádzka v teplom a vlhkom ovzduší je pre nás príležitosťou k bližšiemu zoznámeniu sa s miestnou faunou a flórou. Napriek tomu, že sme mali šťastie na veľa vody, Ayuán Tepuy, hora boha zla, bola k nám skúpa a nedovolila nám z výhliadky v blízkosti päty vodopádu kochať sa jeho krásou.
Padajúca voda z výšky 979 metrov vytvárala oblaky hustej hmly, ktorá sa na okamih roztrhla a opäť spojila. A pred našimi zrakmi ukryla svoj vzácny klenot. Cestou do mesta Zlatokopov, Santa Eleny, sa pristavujeme pri jednom z najvyšších divov, ktorým je jaspisová rieka Rio Jaspe, s krásnym vodopádom vytvoreným z krvavo-červeného jaspisu. Gran Sabana. Veľká lúka o nadmorskej výške okolo 1000 metrov je vystrčená nad okolitý terén. Svojím spôsobom je obrovskou stolovou horou, na ktorej sa nachádzajú desiatky menších tepuís. Osada Paraj Teui je postavená na kopci priamo oproti najznámejšej a najnavštevovanejšej z nich, Roraimi. Cesta do prvého kempu trvá celý deň, väčšinou vo Veľkej Horúčave a na miestach, kde oddychujeme za asistencie dotieravých mušiek puri-puri, ktorých uštipnutie pocítime až po niekoľkých sekundách. I keď zdá sa, že široko ďaleko sme tu sami, kto takto pochoduje, nie je to tak. Máme spoločnosť, ktoré môžeme závidieť, v akom tempe a s akou ľahkosťou nosí svoj náklad. Pochod savanou nás stojí zo pár litrov potu a preto brodenie po pás vo vode cez rieku Rio Kukenan na záver dňa je pre nás tak osviežujúci, že zabúdame na únavu. Nasledujúci deň musíme zdolať viac ako 1000 výškových metrov. Čím bližšie k stolu, tým strmšie, chladnejšie a vlhko. Vyčerpávajúci pochod trvá 7,5 hodiny s menšími prestávkami, na ktorých využívame vodu z potvočikov a vodopádov na občerstvenie. Mokrí a spotení sme sa ubytovali v jednom zo 7 hotelov pod previsom. Nič extra, ale aspoň sucho a miesto pre 3 stany. Napriek hmle a striedaniu sa dažďa a mrholenia veríme, že sa nám podarí osušiť sa a vysušiť mokré veci. Každý, kto navštívil Roraimu, nenechá si újsť okúpať sa v jazierkach jacuzzi. Nás odradila chladná noc s teplotou okolo 10 stupňov. Avšak neodradila nás možnosťou kochať sa jedinečnou prírodou. Dojem pravekej krajiny s labyrintom balvanov a skál zvýrazňovali známe i menej známe rastliny, kríky a množstvo endemitov, ktoré lákajú botanikov z celého sveta. Niektoré rastliny sa často už nevyskytujú na žiadnej inej a dokonca ani na vedľajšej stolovej hore. Pre Pémonov bol povrch stolových hôr niečím posvetným a desivým, pretože na ňom sídlili zlí duchovia. Dnes je vrchol Roraimi turistickým rajom. Každý, kto chce naň vystúpiť, musí sa zapísať do knihy, zaplatiť vstupný poplatok, prenajať si sprievodcu, poprípade nosiča a pribaliť si vedro s vápnom, ktoré slúži na likvidáciu svojho telesného odpadu. Povrch Roraimi sa zdola javí ako rovný, ale pri chôdzi po ňom musí byť každý pripravený na to, že preňho nebude rovný ani len 1 meter. Všade prítomnou čiernou farbou skál, balvanov a kamenných platní súperí strieborná zrkadľujúcich sa mlák a močiarov. Čistý, ostrý vzduch, absolútne ticho. Putovanie skalným bludiskom plných bizarných útvarov pripomínajúcich sochy vytvára pocit, že sa nachádzame na inej planéte. Počasie bolo i naďalej zlé. Hustý obrus mračien zahalil stolovú horu a znemožnil pohľady do okolia. Len občas trhajúce sa mračná nám ponúkli pohľad na majestátny Kukenan. Je jedinečný a pôsobí rovnako efektným dojmom ako Roraima. Relaxujeme a obdivujeme galériový